Grantový program TNE od Slovnaftu pomáha každý rok plniť sny mladým talentom v umení, v športe či vo vede. A aby si mali čo plniť, je dôležité, aby svoje sny nekrotili, ale snívali naplno. A ako to vyzerá, keď sníva Gen Z? Takto. Fever Dreams. Virálny TikTokový trend, ktorý nám pomohol dostať sa do sveta, v ktorom sa môžu plniť aj tie najviac uletené sny. Na to, aby boli naše videá dostatočne fever, sme si na pomoc zavolali niekoho, kto je na TikToku ako doma. Fanfeky. Kampaň vyslala jasný odkaz. Dream big. Nekroť svoje sny. Prihlás svoj talent do TNE a získaj grant alebo spoluprácu so Slovnaftom. Svoje uletené sny zdieľala Gen Z na TikToku aj s Michalom Totkom. Mne sa napríklad raz snívalo, že som bol v opustenom hoteli, úplne sám, v strede opusteného ostrova. Ty mi ten svoj napíš do komentára a ja na ňo budem reagovať. Lebo vďaka TNE od Slovnaftu sa ich šialené sny môžu stať skutočnosťou. Pridali sa tiež profily stredných škôl Ideme sa pýtať ľudí, čo je ich najväčším snom. a dostali sa aj na meme stránky. Pretože keď máš talent, aj tie najbláznivejšie sny sa môžu stať skutočnosťou. A výsledok? Najväčší počet prihlášok ever. A tak sa prvýkrát v histórii grantu stalo, že nebolo potrebné predĺžiť deadline. No a pre veľký úspech sa Slovnaft rozhodol oceniť dvakrát viac talentov ako plánoval. Čo znamená dvakrát viac splnených snov vďaka TNE.